Finalistky Miss Slovensko si africkú Gambiu poriadne užili. Popri náročnej príprave ale stihli navštíviť aj detičky v miestnej škôlke. Čo im priniesli? Takto srdečne privítali malé gambijské deti 12 finalistiek Miss Slovensko vo svojej škôlke. Vzdelávanie je v Gambii síce bezplatné, no pravda je taká, že miestni obyvatelia si ho často dovoliť nemôžu. Predsa len deťom treba nakúpiť uniformy, školské pomôcky a aj škôla škôlok je pomenej. V mojej škole máme 49 detí. Bolo ich 47, ale pred dvoma dňami pribudli ďalšie dve, ktoré sa budú vzdelávať a to ma veľmi teší. To bola veľká radosť, keď sme tam s nimi boli. Človek väčšinou v spoločnosti afrických ľudí naozaj veľmi radostný. Ja si myslím, že radosť je ich spôsobom prežitia. Ale aj tak to je kruté zamyslieť sa na tú nespravodlivosť a práve preto je dôležité myslieť na pomoc druhým a je to podľa mňa také poslanie. Návšteva tejto školy bola rozhodne najemotívnejší zážitok, aký si finalistky z Gambie odniesli. Radosť v očiach detí bola nekonečná a zo vzácnej návštevy sa tešili aj učiteľky. Deti, ktoré k nám prichádzajú, nevedia nič, no tie, ktoré chodia pravidelne na vyučovanie, už vedia počítať, čítať a učíme ich aj po anglicky. Angličtina je pre tieto deti nevyhnutná. Úradným jazykom Gambii, ktorá je bývalou kolóniou Veľkej Británie, je práve tento jazyk. Za milé privítanie a krátke predstavenie dievčatá deťom rozdali darčeky, ktoré im priniesli. Ceruzky, bloky, farbičky či fixky sa im rozhodne zídu a drobné sladkosti tiež veľmi potešili. Najprv som nakúpila teda tie farbičky a potom som si tak zamyslela, že asi aj gumu, aj strúhatko by k tomu potrebovali, ale keď tie deti to dostali, tak bolo veľmi zaujímavé, že niektorí nevedeli s tými vecami vôbec robiť, že čo to je, že ak sa vec vyfarbuje, že nevedeli toto, ale je to úžasné, sa to učia v tej škôlke. Deti sú šťastné, všetci sme šťastní, pretože aj v očiach komunity táto škola porastie vyššie a vyššie. S radosťou a láskou sme malou troškou prispeli aj do fondu školy a iba pár dní po návrate sme dostali takéto krásne pozdravy. V improvizovaných triedach pribudli stoly a stoličky. Deťom sa tak bude o mnoho lepšie študovať. Viesť takúto školu je náročné, ale nie nemožné. Venujem sa učiteľstvu už 15 rokov a nechcem prestať. Je úžasné, že vôbec nejaká žena sa tomu venuje a venuje sa tomu nezištne, že sa snažím pomáhať a vychovávať ich, aby mali aspoň nejaký základ do života. Aj takýto je život v Gambii. Ťažký, ale všetko sa dá zvládnuť úsmevom. Alexandra Pavlovičinková, televízia JOJ. Užite si krásny víkend. Stop starom, sme tu opäť.